často si do detí projikujeme potreby, ktorých nie sme si ani tak explicitne úplne vedomí. Hej, niekto možno vie, že áno, ja som chcel byť pilot a zhatilo sa mi to, tak môj syn bude pilot. Hej, to je ešte také jednoduché, pomerne, lebo syn sa s vysokou pravdepodobnosťou proti tomu jednoducho postaví. Ale také tie rôzne sny, ktoré sme cestou životom stratili, ktoré sa nenaplnili a teraz to dieťa je taká nádej, že odžije náš život. Bolo by treba asi to, čo sa nám všetkým ťažko robí a to je taký pohľad do vlastného vnútra a taká sebareflexia. Že čo vlastne, prečo tak trvám na tom, aby mali jednotky, prečo tak vôbec na niečom trvám, aby to dieťa išlo nejakým smerom. Určite to nie je jednoduché. A do istej miery, samozrejme, že ten rodič formuje to dieťa aj cestu, po ktorej pôjde. Len by stále mal si byť vedomý toho, že aj keď je to môj najbližší človek, to moje dieťa a dlho nás veľmi potrebuje, predsa len je to samostatná bytosť. A našou úlohou nie je z neho spraviť, ja neviem, baletku alebo pilota, ale samostatnú bytosť, ktorá celkom radosne a zodpovedne pôjde životom.